Vítajte pri sledovaní ďalšej časti relácie Style. V dnešnej časti uvidíte premenu pani Anny, jej dcery Dominiky, svadobné inšpirácie, modnú prehliadku z Mojmiroviec a samozrejme koloristiku s Karolom Kováčom. Želám vám príjemné sledovanie. V júnovej časti relácie Style budeme premieňať maminu s dcérou, konkrétne z Čakajoviec. Ja vás teraz poprosím, aby ste sa našim divákom trocha predstavili. Dobrý deň, volám sa Gregušová, pochádzam z Čakajoviec a chceli by sme trošku zmeny. Akú konkrétne máte predstavu? Trošku inak, ako to nosívam, tak chcela by som niečo nové. A ty, ako sa voláš? Dominika, ja študujem tuto v Nitre. Tiež by to chcelo nejakú zmenu už konečne. Spomínala si, že študuješ na akej škole a čo konkrétne? Tuto na poľnohospodárskej, na takej chlapčenskej škole, takže dobre sa tam mám. Prečo ste sa rozhodli absolvovať túto premenu? Niekto vás prihlásil? Alebo... Nikto nás neprihlásil, bude to ako veľké prekvapenie pre ostatných. Dúfam, že príjemné. A uvidíme. Máte aj trému? Áno, pravda, že... Čoho sa obávate najviac? No, tie kamery a tak to bude trošku iné, jak inokedy. Ďakujem. You say it's all in my head and the things I think just don't make sense. Salón Pink pracuje s vlasovou kozmetikou Schwarzkopf Professional. Ďalšie služby, ktoré nájdete v salóne Pink sú dámske, pánske či detské strihanie, farbenie či melírovanie, profesionálne líčenie a vizáž, nastreľovanie náušníc, predaj vlasovej a dekoratívnej kozmetiky, profesionálne umelecké tetovanie, body piercing, prerábanie tetovaní či tetovanie obočia. V salóne Pink sa tešia na vašu návštevu. When I see you, you make it look like I'm see-through. Do tell me why you waste our time when your heart ain't in it and you're not satisfied. Našu zákazníčku, prvú, teda maminu, som sa rozhodla úplne radikálne zmeniť. Nakoľko mala veľmi krátke vlasy, nevýraznej farby so zbytkami melíru, tak som sa rozhodla pre farbu tmavšiu v kombinácii s jemne farebnejším odtieňom čokoládovým a presvetlením vo vrchnej časti hlavy melírom. Strih som odľahčila, prestrihala, zvýraznila. Nakoniec môžete posúdiť sami.